No, my už prichádzame na miesto, kde s Radkom chodíme. Dobre. No, tak ideme založiť oheň. No, hník nám fajne horí. No, ale čo som chcel ešte ukázať je tento hryb. Volá sa šarlátovec ohnivý. No a keď ho vlastne vysušíte, tak ho môžete používať na dezinfekciu alebo hojenie rán. Vyzerá takto. Je to jeden prvý z jarných hrybov. No, takto bude vyzerá naša polievka. Vlastne je to lečo, zemiaky a cesnak. A dáme to povariť. A k tomu si dáme ešte zemiaky do pahreby. Bude to mať rožky a trošku cibule. Takže taký narýchlo obedík. No, hník horí. No a ešte sme dali variť vajíčka vo vode a to vlastne potom odšupeme od škrupiny a dáme to do tej polievky. Tak uvidíme, čo z toho vlastne vznikne, ale určite to bude paráda. Smrečok pozadí. Naša polievka už je hotová, vyzerá to takto. No, ja som si tam dal ešte vajca, asi Radko si dá. No a ideme snidať s rožkami a cibuľou. No a idem to opáčiť na lyžicu. Ešte to asi bude dosť horúce. Je to pecka. A úplne jednoduché.